Ahojte, ja som Mirka. A ja som Sima a vy sledujete špeciálne vydanie Žien o technike v teréne. Je to nový formát, v ktorom sa budeme rozprávať o projektoch Klimaportu a o konkrétnych riešeniach, ktoré boli v týchto projektoch použité. Ako môžete vidieť, nachádzame sa pri polifunkčnom komplexe Promenada Living Park v Nitre a dnes nám Peťo Behul, konateľ spoločnosti Klimaport, priblíži riešenia, ktoré tu boli použité. Poďme sa na to pozrieť. Poďme. Ahoj, Peťo. Čau. Ahojte. Sme sa nevideli. Kde sme to? Nachádzame sa v strojovni chladenia, ktorá pozostáva z 3 srdc a tieto srdcia sú kompresorové stroje, tzv. Výrobníky studenej vody. A okrem nich samozrejme je tu aj ďalšie ústrojenstvo, ako doskové výmenníky, obehové čerpadlá a tak ďalej. Takže vieme si priblížiť, aké riešenia sú tu použité? V tomto prípade je použité riešenie tzv. Centrálnej výroby studenej vody alebo centrálne zásobovanie chladom a používa sa hlavne u veľkých polifunkcií, nákupných centier alebo bytových domov. Konkrétne, až by vás zaujímalo, čo je tu presne použité, môžeme si to poukázať na tomto stroji, ktorý teda sa skladá z najdôležitejšieho komponentu, a to je skrutkového kompresora, ale pre svoju prácu potrebuje pre správnu činnosť výparník a kondenzátor. Výparník dodáva vyrobený chlad do bytovej časti alebo nájomných prevádzok a kondenzátor odvádza odpadné teplo z kompresorovej technológií do vonkajšieho prostredia a na to slúžia chladiace väže alebo kondenzátory. Keď už sa nachádzame pri týchto 3 srdciach, ako v tele chobotnice, tak nám skús povedať niečo viac o týchto zariadeniach, pri ktorých stojíme. Tieto zariadenia boli zvolené v rámci projektu aj realizácie kvôli ich špecifickým vlastnostiam, a to je hlavne vysoká účinnosť. Tá vysoká účinnosť je spôsobená tým, že máme skrutkové kompresory, ktoré sú riadené frekvenčným meníčom a popri tom dokážu ešte samozrejme regulovať svoj výkon podľa požiadavky odberu chladu. No dobre, tak ja, aby som si to tak ľudsky nejako ozrejmila, my tu máme teda 3 bytové komplexy, máme tu dvojposchodové nákupné centrum a chceš mi povedať, že vlastne tieto 3 zariadenia, ktoré tu máme, neviem akého teda výkonu, čo konkrétne robia? No, tieto zariadenia sú 3, dokopy majú 4 MW chladu a dodávajú chlad do jednotlivých častí objektu. Máme tu 3 bytové časti, máme tu nákupné centrum, polifunkciu, služby, food court a tak ďalej. A oni dokážu robiť veľmi efektívnu výrobu chladu, pretože vedia sa zálohovať, vedia znižovať svoj výkon podľa potreby, vedia balansovať a vyrovnávať potrebu chladu, alebo teda výrobu chladu podľa požiadavky. A tým pádom tá účinnosť je veľmi vysoká. A to je ten hlavný benefit vlastne pre toho prevádzkovateľa alebo investora. Dobre, takže nám povieš prosím ťa niečo o efektivite celkového tohto zariadenia? Efektivita tohto zariadenia je meraná alebo deklarovaná tzv. Koeficientom účinnosti a pre prevádzku je najzaujímavejší prevádzkový koeficient pri parciálnom výkone. Čiže nie pri plnom a nie pri minime, ale pri takej tzv. Bežnej prevádzke. Túto bežnú prevádzku nám charakterizuje koeficient SER, je to Seasonal Energy Efficiency Ratio. Je to koeficient, ktorý udáva pomer medzi vyprodukovaným chladom a dodanou energiou, v tomto prípade elektrickou energiou. My hovoríme u týchto strojov o účinnosti 7. Ten koeficient znamená, že keď potrebujeme teoreticky 700 kW chladu, na vyprodukovanie 700 kW chladu nám stačí len 100 kW elektrickej energie. Toto je tá efektivita, ktorú vieme dosiahnuť len centrálnymi systémami a nie decentrálnymi lokálnymi jednotkami. Keď tu máme teda 3 srdcia, tak predpokladám, že ďalej pokračuje nejaké potrubia, nejaké žily tepny, nazvime to. A aké časti tohto celého systému v tomto projekte ešte sú použité? Správne hovoríš, potrebujeme tie žily tepny, aby sme teda ten chlad alebo to odpadné teplo niekde vedeli odviesť alebo dopraviť. V tom prípade na to nám slúžia samozrejme obehové čerpadlá. Jedno obehové čerpadlo slúži na výparníkovej strane, na dodávku chladu do nájomných prevádzok, do fenkolov, do vzduchotechnických jednotiek. Ďalšie obehové čerpadlá slúžia na odvádzanie odpadného tepla z kompresorovej technológií a ktoré je potom následne odvádzané do vonkajšieho priestoru, do atmosféry. A na to slúžia potom tie plúca toho systému, a to sú tie
chladiace veže alebo kondenzátory alebo suché chladiče. No dobre, a tie sa nachádzajú Tie sa nachádzajú na streche, takže tam? keď chcete, môžeme sa ísť aj na ne pozrieť. Tak poďme. Poďme sa na ne pozrieť. Peťo, toto sú asi tie žily a tepny, že? Áno, správne. To sú žily a tepny, čiže potrubia, ktoré sú správne zaizolované proti orosovaniu alebo tepelným stratám. Vo vonkajšom prostredí sú aj oplechované. A tu vidíme napríklad doskový výmeník alfa-laval a obehové čerpadlá Grundfos, ktoré sú použité na distribúciu glykolu. Super. Poďme na tú strechu. Aký pekný výhľad. Máš pravdu, pekný. Veru, každý chlap ocení výhľad na peknú chladiacu väžu. Ukáž? A ozaj. Na čo sa to pozerám? No, toto sú tie plúca strojovní chladenia. Je to chladiaca väža, ktorá odvádza odpadné teplo od kompresorovej technológie do ovzdušia. Sú nejaké špecifika týchto strojov, ktoré by sme si chceli priblížiť? No, hlavným špecifikom a požiadavkou pri projekcii alebo aj pri samotnej realizácie bolo zabezpečiť čo najnižšiu hlučnosť týchto zariadení, pretože v okolí sa nachádzajú pomerne drahé rezidenčné byty a samozrejme aj okolie, historická časť Nitry si vyžaduje, aby ten hluk to bol minimálny a teda aspoň v rámci hygienických požiadaviek a noriem. Ja musím povedať, že ja tu viac počujem ruch z okolitých ciest ako tieto zariadenia, takže... To som rád. Vypli sme ich pred nahrávaním. No dobre. A toto oproti, predpokladám, že to patrí k tomu? No, je to niečo podobné. Je to suchý chladič, ktorý ale má opačnú funkciu ako chladiaca väža. Chladiaca väža nám odvádza odpadné teplo od kompresorovej technológii, ale suchý chladič nám dokáže absorbovať chlad, ktorý je napríklad aj teraz vo vzduší a dodáva ako zadarmo energiu do odberovej časti na výparníkovej strane. Čiže funguje opačným princípom a tým, že zabezpečí dodávku takmer zdarma energie, tak vytvára vysokoefektívny centrálny systém chladenia. Takže týmto sme si asi uzavreli celý organizmus, ktorý sa stará o chladenie komplexu a celého projektu Promenada Living Park. Je možné, samozrejme, nie je to úplne všetko, pretože do toho vstupujú ešte rôzne komponenty v tých nájomných prevádzkach. Tam sú tzv. Fenkolové jednotky, vzduchotechnické jednotky, rôzne ohrievače, radiátory a tak ďalej. A k sústave chladenia patrí aj ich údržba. A údržba spočíva napríklad v zabezpečení kvality vody v okruhoch. Na to nám slúžia rôzne zmäkčovacie stanice, filtračné jednotky, doplňovacie stanice a tak ďalej. Ja by som ešte rada podotkla, že tieto zariadenia sú naozaj obrovské. A prosím ťa, ako sa takéto veľké zariadenie dokáže dostať na strechu? Sme na 2. poschodí, pokiaľ viem, teda možno na 3. Máme veľké ruky, sme veľkí chlapi. Ale na takéto zariadenia potrebujeme skutočne veľkú techniku. Buď sa použijú vrtuľníky, žeriavy, alebo iná technika, ale vrtuľníkom je to drahšie riešenie, ale niekedy je jediné možné. Žeriavom, pokiaľ sa stihne určitá realizačná fáza stavby, tak je to jednoduchšie, pretože každá stavba má svoj stavebný žeriav, ale dajú sa aj použiť pohyblivé žeriavy, ktoré dodávajú rôzne spoločnosti. Ale ako posledná možnosť samozrejme vrtuľník. Super. Myslím si, že je to ďalší zaujímavý bod tohto celého, aby sme si vedeli predstaviť, ako je to naozaj robustné, veľké celé toto zariadenie. Ako začíname vlastne v strojovni a presúvame sa až na strechu a naozaj môžeme vidieť, že to zaberie veľa priestoru a určite aj snahy a práce, ktorá je za tým. Veru, takýto projekt sa pripravuje 2, 3, niekedy aj viac rokov, kým sa dospeje do jeho úspešného skolaudovania alebo uvedenia do prevádzky. Super. Takže každý obyvateľ Promenady Living Park, takto sa chladia aj vaše byty. Nielen nákupné centrum. Presne tak. Peťo, je ešte niečo, čo by si nám k tomu chcel povedať? Myslím si, že na začiatok je to dosť, ale možno, že na budúce by ste mohli ísť viacej do hĺbky z hľadiska chladiaceho kompresorového okruhu, pretože sú to veľmi zaujímavé technológie, o ktorých budem rád, pokiaľ budete vedieť tiež aj týmto prostredníctvom možno, že obšírnejšie informovať aj odbornú alebo aj laickú verejnosť a povedať, že v čom spočíva vlastne tá krása toho chladiaceho kruhu, lebo každý si môže predstaviť nejakú chladničku alebo klimatizáciu v byte, ale teda môžeme ísť aj trošku viacej do hĺbky, ak chcete. Dobre, tak my budeme určite s tebou vrátať aj do budúcna, prípadne s nejakým z tvojich kolegov a dúfame, že nám v tom pomôžeš. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme.
Tak, rady by sme sa ja a môj zožmolený ťahák a Mirka rozlúčili a ukončili túto prvú časť Žien o technike v teréne, takto symbolicky z nášho rodného mesta, teda rodného mesta Klimaportu Nitra. A vidíme sa s vami na budúce v ďalšej, takisto špeciálnej časti Žien o technike v teréne. Ahojte. Ahojte.